Slovensko medzi ríšami. Mongoli rozdrvili Uhorsko. Prečo napokon odišli? Na jar roku 1241 utekal uhorský kráľ pred nepriateľom, ktorý za jedinú noc rozbil jeho hlavné vojsko. Cesta do vnútrozemia bola otvorená. Mestá horeli, dediny mizli a ľudia sa ukrývali v lesoch, močiaroch aj horách. Zdalo sa, že Uhorsko čaká rovnaký osud ako krajiny na východe, ktoré Mongoli už podrobili. Potom sa však stalo niečo zvláštne. Víťazné vojsko po roku odišlo. Prečo? Zachránila Uhorsko smrť jedného muža, kamenné hrady, počasie, alebo Mongoli nikdy neplánovali zostať? Jednoduchá odpoveď, ktorú sme sa kedysi učili, dnes už nestačí. V našich dejinách sa zaužíval názov tatársky vpád. Jadrom vojska a jeho velenia však boli Mongoli. Spolu s nimi bojovali aj príslušníci podrobených národov. Nebola to divoká horda, ktorá sa bezhlavo vyrútila zo stepy. Bola to organizovaná armáda ríše, ktorá mala za sebou 10 ročia víťazstiev. Mongoli vedeli bojovať rýchlo, ale ich skutočnou zbraňou bola súhra. Prieskum, poslovia, velitelia a oddiely vzdialené celé dni cesty dokázali pracovať ako časti jedného plánu. Vedeli predstierať ústup, vylákať protivníka a uzavrieť ho zo strán. Pri obliehaní používali techniku aj odborníkov z krajín, ktoré už dobili. Uhorsko pritom nebolo napadnuté bez varovania. Správy o Mongoloch prichádzali roky. Kráľ Belo IV. Vedel, že sa nebezpečenstvo približuje. Nevedel však, kedy a v akej sile udrie. Kráľovstvo navyše nebolo jednotné. Belo sa pokúšal získať späť majetky rozdané šľachte a vytvoril si mocných odporcov. Do krajiny prijal Kumánov, ktorí pred Mongolmi utiekli zo stepy. Boli to skúsení jazdci a mohli byť cennými spojencami. Mnohí domáci ich však považovali za cudzincov a podozrievali ich zo zrady. Krátko pred rozhodujúcou bitkou bol kumánsky vodca v Pešti zavraždený. Rozúrení Kumáni začali krajinu opúšťať. Belo tak prišiel o časť jazdy práve vo chvíli, keď ju najviac potreboval. Ešte pred prvým veľkým stretom bolo kráľovstvo oslabené nedôverou vo vlastných radoch. Mongoli neprišli jednou cestou. Hlavné sily prenikli cez karpatské priesmyky z východu. Ďalšia kolóna predtým rozdrvila odpor pri Lehnici v Poľsku, prešla Severnou Moravou a obrátila sa na juh. Práve tu vstupuje do príbehu územie dnešného Slovenska. Presnú čiaru jej pochodu nepoznáme. Novší výskum upozorňuje, že mnohé staršie príbehy vznikli až neskôr a nie každý nájdený hrot šípu patril Mongolom. Najpravdepodobnejšie však severná kolóna prenikla do kráľovstva zo severozápadu a postupovala cez Považie a západnú časť dnešného Slovenska. Nebola to iba šípka na mape. Predstavme si správu, ktorá sa šíri rýchlejšie než vojsko. Lehnica padla. Kráľovské vojsko sa zhromažďuje na juhu. Zo severu prichádzajú jazdci. Obyvatelia osád nevedia, či majú zostať pri zásobách, ukryť sa v horách, alebo utekať k najbližšiemu opevneniu. V takej chvíli neexistovala dobrá voľba. Rodina, ktorá odišla priskoro, nechala dom, úrodu a zvieratá bez ochrany. Rodina, ktorá čakala príliš dlho, mohla zostať odrezaná. Na cestách sa miešali utečenci, dobytok, vozy aj ozbrojení muži. Správa z vedľajšej doliny mohla byť pravdivá, zveličená alebo už niekoľko dní stará. Kto sa rozhodol nesprávne, nemusel dostať druhú príležitosť. Archeológia ukazuje, že nechránené sídla na západnej nížine zasiahlo násilie vo veľkom rozsahu. Nachádzame stopy požiarov, narýchlo opustené domy aj telá, ktoré nikto nepochoval obvyklým spôsobom. Stále však platí opatrnosť. 13. storočie nepoznalo iba jednu vojnu a nie každú vrstvu popola možno automaticky pripísať Mongolom. Na opačnej strane krajiny máme jeden mimoriadne silný obraz. V jaskyni pri Moldave nad Bodvou sa našli pozostatky ľudí, ktorí v nej hľadali úkryt. Tento nález patrí k najvýraznejším archeologickým stopám spájaným s vpádom na území dnešného Slovenska. Ľudia neutekali pred abstraktnou ríšou. Utekali do tmy, chladu a skál, pretože vonku nevideli bezpečnejšie miesto. Ani Spiš nemožno z príbehu vynechať. Písomných správ je málo a rozsah ničenia zostáva predmetom diskusie. Pamäť regiónu však zachovala obraz úkrytov v horách a pevných miest, kde mohli prežiť skupiny obyvateľov. So záchranou pred vpádom sa neskôr spájala aj skala útočiska. Samotný názov vystihuje, čo vtedy rozhodovalo o živote. Nie sláva. Terén, múr a miesto,
ktoré jazda nedokázala rýchlo zlomiť. Na juhu sa medzi tým blížilo rozhodnutie. Hlavné uhorské vojsko zastalo pri rieke Slana nedaleko osady Mohy. Písal sa apríl roku 1241. Uhri si vybudovali tábor chránený vozmi. Most cez rieku strážili, pretože vedeli, že cez neho musí nepriateľ prejsť. Prvý mongolský útok sa im podarilo odraziť. Na chvíľu sa mohlo zdať, že plán funguje. Most bol úzky a obrancovia mali výhodu. Lenže Mongoli nečakali pred jediným priechodom. Časť ich vojska hľadala iné miesta na prekročenie rieky. Ďalšie oddiely obnovili tlak na most a použili vrhacie stroje. Kameň dopadol medzi obrancov, potom ďalší. Kone sa plašili, rozkazy zanikali v hluku a rieku postupne prekračovalo čoraz viac útočníkov. Skúsme sa na chvíľu nepozerať na mapu, ale očami obyčajného vojaka v uhorskom tábore. Okolo neho stoja vozy, stany, kone a tisíce ľudí. Priestor, ktorý mal v noci chrániť, sa mení na pascu. Zvonku prichádzajú šípy, niekde horí plátno. Vpredu sa niekto pokúša vytvoriť bojovú zostavu, ale ďalší muži sa tlačia opačným smerom. Nikto nevidí celé boisko. Počuje iba nárazy, krik a správu, že nepriateľ už nie je iba pri moste. Bitka sa nerozhodla jedným úderom. Rozpadala sa po častiach. Skupina, ktorá ešte držala svoje miesto, zrazu zistila, že jednotka vedľa nej ustupuje. Jazdec sa pokúsil dostať ku koňu, ale cestu mu zablokoval prevrátený voz. Posol niesol rozkaz, ktorý už nemal komu odovzdať. Prach, dym a ranné svetlo skracovali výhľad na niekoľko desiatok krokov. Človek mohol bojovať statočne a napriek tomu vôbec netušiť, že celé vojsko okolo neho prehráva. Ťažko vyzbrojený bojovník bol v priamom strete nebezpečný. Potreboval však priestor, poriadok a mužov, ktorí držia líniu spolu s ním. Mongoli mu vzali všetky tri. Obkľúčenie sa uzatváralo. V tábore zostala cesta von. Historici sa dodnes sporia, do akej miery ju Mongoli ponechali zámerne. Pre človeka uprostred skazy však vyzerala ako jediná nádej. Muži sa k nej rozbehli, zovretá masa sa rozpadla a ústup sa zmenil na prenasledovanie. Na otvorenom priestore už mali mongolskí jazdci presne to, čo potrebovali. Rozptýleného nepriateľa. Mohy nebolo ľahké víťazstvo. Aj mongolská tradícia ho pokladala za tvrdý boj. Výsledok bol napriek tomu zdrvujúci. Zahynula veľká časť cirkevnej aj svetskej elity. Hlavné uhorské vojsko prestalo existovať ako organizovaná sila a kráľ utiekol. Belo IV. Smeroval najprv na západ a napokon až k Jadranskému moru. Mongoli ho prenasledovali. Pre nich nebol iba utečencom. Kým žil, mohol obnoviť vládu, zhromaždiť odpor a požiadať o pomoc. Kráľovstvo bolo rozbité, ale ešte nebolo bez kráľa. Po Mohy sa vojna rozliala krajinou. Otvorená nížina bola najzraniteľnejšia. Jazdci ničili zásoby, napádali nechránené osady a nútili ľudí opúšťať domovy. Hory a kamenné opevnenia neposkytovali istotu, ale dávali aspoň šancu. Na sever sa správa o katastrofe nešírila ako presné vojenské hlásenie. Prichádzala s vyčerpanými jazdcami, ranenými mužmi a ľuďmi, ktorí stratili rodinu. Každý z nich priniesol inú verziu. Jedni hovorili, že kráľ zahynul, druhí, že nepriateľ je vzdialený iba deň cesty. Strach tak často dorazil skôr než samotné oddiely. Aj na území dnešného Slovenska vidíme tento rozdiel. Neopevnené sídla mohli zmiznúť za jediný deň, pevnejšie body odolávali. S vpádom sa spája obrana Nitry, Filakova, Bratislavského hradu aj ďalších komitátnych hradov. V Turci mal pohromu prečkať aj hrad nad dnešným kláštorom pod Znievom, ktorý Belo neskôr prestaval na významný kráľovský hrad. Nie všetky tieto príbehy poznáme rovnako presne. Spolu však ukazujú základnú skúsenosť vpádu. Drevo sa dalo zapáliť, otvorené sídlo sa dalo obklúčiť. Kameň na vysokom brale nútil útočníka zaplatiť časom. V zime zamrzol Dunaj. Prekážka, ktorá dovtedy chránila západnú časť kráľovstva, prestala existovať. Mongoli prešli po ľade, pokračovali v ničení a stále hľadali kráľa. Bela však nezajali. Dostal sa na opevnené miesto pri dalmátskom pobreží. Mongolské oddiely pokračovali popri Jadrane, no pri každom ďalšom obliehaní museli počítať čas, zásoby a straty. Potom sa obrátili na východ. Prečo? Najznámejšia odpoveď hovorí, že zomrel veľký chán Ögedej a mongolské kniežatá sa museli vrátiť na voľbu nástupcu. Jeho smrť určite zasiahla do politiky ríše. Ako jediné vysvetlenie však nestačí. Batu sa neponáhľal až do Mongolska.
zostal v západnej časti ríše. Ani odchod vojska nevyzeral ako panický útek. Mongoli sa sťahovali organizovane cez Balkán a cestou zostávali nebezpečnou armádou. Ďalšou časťou odpovede bola krajina. Každý mongolský bojovník potreboval viac koní a každý kôň potreboval pastvu. Po mesiacoch presunov a plienenia boli miestne zdroje vyčerpané. Moderná klimatická hypotéza navyše hovorí, že chladná a mokrá jar zmenila časť nížin na rozbahnený priestor a zhoršila podmienky pre jazdu aj pasenie. Ani to nie je dokázané ako jediná príčina. Niektorí bádatelia namietajú, že mokrá krajina nemusela byť pre kone vždy nevýhodná. Počasie mohlo Mongolom skomplikovať situáciu, samo ich však zrejme nevyhnalo. A potom tu boli veci, ktoré nedokončili. Kráľa nechytili, mnohé pevné body zostali nedobité. Krajinu dokázali spustošiť, ale trvalá vláda by si vyžadovala posádky, zásobovanie a ďalšie obliehania. Víťazstvo pri Mohi bolo pre dobitie Uhorska obrovským krokom. Nebolo však posledným. Mongoli teda pravdepodobne neodišli pre jedinú správu, jednu daždivú jar ani jeden hrad. Rozhodol súbeh okolností. Smrť veľkého chána, politika ríše, zásobovanie pastviny, odpor pevností aj neúspešný lov na bela. Uhorsko ich v rozhodujúcej bitke neporazilo. Mongoli odišli z vlastného rozhodnutia, keď sa pokračovanie výpravy stávalo drahšie a jej ďalší cieľ menej jasný. Belo sa vrátil do krajiny, ktorú musel obnoviť. Skúsenosť z pádu zmenila aj územie dnešného Slovenska. Staré hrady sa prestavovali, vznikali nové kamenné pevnosti a panovník podporoval mestá aj osídlenie. Na Spiši, v Turcii, na Považí aj v banských oblastiach už obrana nemala stáť iba na nádeji, že nepriatelia zastavia priesmyky. Keď Mongoli zaútočili o niekoľko desaťročí znovu, narazili na inú krajinu. Stále zraniteľnú, ale oveľa lepšie pripravenú. Prvý vpád preto nezanechal iba vypálené sídla a hroby. Zanechal krajinu posiatu múrmi. Aj mnohé slovenské hrady, ktoré dnes vnímame ako romantické ruiny nad krajinou, sú súčasťou odpovede na strach z roku 1241. Mongoli pri Mohi dokázali, že v otvorenom poli patria k najnebezpečnejším armádam svojej doby. Nedokázali však premeniť toto víťazstvo na trvalé ovládnutie krajiny. Uhorsko prežilo, nie preto, že by Mongolov porazilo. Prežilo preto, že aj zdanlivo nezastaviteľná ríša mala svoje hranice. Týmto sa však náš príbeh nekončí. Mongolský vpád zmenil Uhorsko aj územie dnešného Slovenska na celé generácie. A podobných okamihov, keď sa o osude našej krajiny rozhodovalo medzi veľkými ríšami, bolo v dejinách oveľa viac. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu palec hore. Ak ste na mojom kanáli prvýkrát, prihláste sa na odber a zapnite si aj zvonček, aby vám ďalší dokument neušiel. Ak ma chcete podporiť aj pri ďalšej tvorbe, môžete tak urobiť prostredníctvom odkazov, ktoré nájdete pod videom. A teraz ma zaujíma najmä váš názor. Napíšte mi do komentárov, či máme pokračovať ďalšou časťou série Slovensko medzi ríšami. Ak bude vaša odpoveď áno, nasledujúci dokument bude mať názov Mongoli zmenili Slovensko navždy. Prečo začali rásť kamenné hrady? Podieľte sa o video aj s ľuďmi, ktorých zaujímajú dejiny Slovenska bez zbytočných mýtov a prikrášľovania. Ďakujem vám za pozornosť a za podporu mojej tvorby. Ja som Šúbok, toto je môj YouTube kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!